Nazdar všetkým, to som ja Mike Lavrič a dneska som tu s ďalším dielom z našeho GTA 5. Už to nie je maratón, že je to vlastne len korektný let's play a sme tu po víkende s pondelňajšou epizódou. Možno ste si všimli, že mám úplne ináč vlastne trošičku tú kameru a tak. Ja som si predstavil totiž to úplne celý stôl. Kedy si som mal na pravej strane od seba monitor a na ľavej strane od seba notebook. Teraz mám tu na notebook proste Xbox, tu na mám monitor, takže bude to také trošičku iné si zvyknúť. Proste povedzte mi, čo si myslíte o tomto uhle kamery. Aspoň je dobre vidíte na kozy. A my sa teda vrhneme rovno do tohoto let's playu. Takže ešte jedna zmena je v tomto videu a to ste si určite všetci z vás všimli, ktorí ste tu pravidelne, a to je to, že môj mikrofón znie úplne ináč. Je to hlavne z toho dôvodu a bude znieť tak vlastne najbližší týždeň, pretože radšej aby znel takto trošičku horšie a funkčne. Čekajte, ja si to musím stišiť. Radšej aby znel takto horšie proste a bez pískania, ako by to malo hnusne píšťať. Mikrofón už máme objednaný, má prísť medzi 2. až 10. a ten mikrofón nebude robiť žiadny problém, okrem jediného, ten mikrofón nemá shock mount, takže keď spravím toto na stôl proste, tak to budete počuť v tom mikrofóne ako svinia. Takže budete počuť aj moju klávesnicu, ale nemám mechaniku. Ako myslím klávesnicu mechanickú, takže nebude to zase taký problém s tými klávesami a s týmito vecami. Je to najlepší mikrofón, USB mikrofón vlastne, ktorý vlastne existuje. Už len potom štúdiové mikrofóny, čo sú dynamické mikrofóny, mikrofóny, ktoré treba pripájať cez mixampy alebo cez čo to, tak už len tie dokážu poraziť kvalitu tohoto mikrofónu. Budete veľmi spokojní so zvukom. A tak, no. A dneska sme tu s ďalším dielom našej GTAčky, trošičku sa vozíme. Ako ste si všimli, stúdil som mu trošičku to jeho základné auto, lebo sa s tým autom budeme stretávať dosť často. A keď som si to vlastne prvýkrát prešiel, tak ani ma nenapadlo stúniť to auto, už som mal prejdenú hru, pretože som to prešiel behom prvých 3 dní. Dneska ideme za misiou, ktorá bude s Michaelom niečo, tam máme to M-ko a je to vlastne naše prvé stretnutie s Michaelom, ak si dobre pamätám. Takže sa poďme pozrieť na to, ako to bude prebiehať. Už vieme proste, že Trevor sa s Michaelom z dávnych čias poznajú a Trevor zistil, že Michael stále žije. Tak sa Trevor dosťahoval vlastne sem na Los Santos do mestečka a teraz ide navštíviť prvýkrát Michaela. Takže možno očakávate proste nejaké strašné akcie, možno očakávate proste len to, že sa objímu. Rozhodne vám nič spoilovať nebudem a poďme si to teda sami užiť. Hej, to bolo zvláštne. Musel zasúvať na ten trigger. No. Takže. Pozeráme sa na Michaelov barák a prepína sa deň s nocou? Nie. Tak po obede sa z toho robí a dobre, pozeráme sa stále na Michaelov barák. Oh, hurá. Ono to načítavalo interiéry, preto. Telo trávy? Po 10 rokoch, čo sa nevideli. Čo si myslel Trevor, že je mŕtvy? Yeah, I bet it is. Of course, I'm not the one that's been resurrected. Ain't this grand, huh? Yeah, well, I got in a bit of an awkward situation. You're telling me, bro? Yeah. One of those fake your own deaths to your best buddy, and then run off with the dough, and then live in a big mansion. Awkward. Situations. It's one way of looking at it. Yeah, do you have any other ways of looking at it? Because I am all out. Look, it was a long time ago, man. I've been in witness protection. I still am. That's great. That's great. I'm sorry. I'm sorry. Where are my manners, right? Amanda, it is good to see you. Oh, I missed you. You used to be fatter. Nice new tits, by the way. Jimmy, you used to be thinner, but can't blame you. Who are you? Namaste. I'm Fabian. Good Lord. On je pohodiak ten Trevor, ja mám Trevora rád, on má proste najviacej vykreslenú asi tú psychiku z všetkých. On je psycháč, ale má aj viac vnútorných vlastností zobrazených v tej hre. She's trying out for TV.
She's what? Yeah, she's auditioning for Fame or Shame. Fame or Shame? The fuck are you talking about? You know, it's that talent slash skill. Rozrušuje nějaký divný zvuk z pravého sluchátka, nějaké pípnutí divné, počul jsem už dvakrát. Oh, Christ, she's a horrible dancer. Možná počujem tu mikrofonku tam vzadu na lavo. Jesus Christ, what now? Now? Where? The Mays Bank Arena. Oh, little Tracy B. Takže toto je naša misia. Let's go, we go get her. We? Yeah, we. What are you gonna stand here and argue while your daughter becomes a national laughing stock? Huh? You're worse than I thought. Now let's go, come on! Alright. Musel som si ja trošičku prerobiť ten stôl z toho dôvodu, aby som si mal kam odložiť v budúcnosti mikrofón, lebo som toto mal strašne blbo rozhodené, proste nemal som tu vlastne žiadne miesto. Ja som si ušetril teraz na stole proste o 50% viacej miesta, no ale ukazovať vám to nebudem, lebo nemám ako. Snažíme sa ho zbaviť. Nevidíte, že ide hlavná postava tejto hry, to sa musíte zabrzdiť, idioti. Oh. To by snad naschval, nikdy sa mi toto nestáva teraz fur. Mhm. Fucking slippery snake. I know the second I leave you, you'll just go home. We're gonna get your girl from these assholes. You're not abandoning her like you did me and Brad. Yeah, Brad. Poor motherfucker must have woke up handcuffed to a hospital gurney after that stunt of yours. He still writes to me from the joint, you know. Really? Yeah. Really? Okay. So. Okay. How you been doing? Zapamätajte si, že Brad mu stále vypisuje. To bude podstatné behom pár misií, to budeme znovu rozoberať. Okay. To where? Sandy Shores. The Alamo Sea. Ah, here it's nice there. Yeah, it's fucking beautiful. I mean, we ain't got the tennis courts, golf links, all the pumped up plastic sluts you're used to out here, but okay. To som nečakal. Celkom cool. Musím ich nehať rozprávať proste, to je strašné, keď mi skáče hra do reči proste, že sa človek nemôže ani ku slovu dostať. Dobre, tak ten nákladiak bol dobrý. Vidíš to na ňa, za chvíľku budeme jazdiť. A ideme donútra. Ja teraz ovládam Trevora, ja som myslel, že som ovládal už Michaela. OK. Kvôli tomu autu som sa pravdepodobne pomýlil. Hello sir, may I please have your name? Where the fuck is Tracy Townley, huh? Tracy fucking DeSanta, fuck, screw that! Where the fuck's Laszlo? Chudák. Alright. Yeah. That was really alright. It's the auditions, Fame or Shame, season 14, right here in Vinewood, San Andreas. Season 14. Coming up next, it's Tracy DeSanta. Judges, Tracy DeSanta. Yes. Hi. Alright. Jesus. Tracy's a dancer, but she also likes acting, modeling, and working with children. That's beautiful. You're so original, like a and working with children. To má rada aj Gogo. Who are these clowns? Ah, bože. Dad and Trevor? Máš nepočítať nejaké pískanie v tónom, pretože mám tu tuším telefón. A ten musím teraz odmietnúť. What are you doing here? Oops. Okay, I'm back. Relax, chill, make yourself at home. He's got a delicious zavoláme potom, či to natáčame. Že dneska mám čas iba na vás. One. All right, it's Fame or Shame for Tracy DeSanta. Music. When I came home last night, you wouldn't make love to me. Okay. You went fast okay. Yeah. You wouldn't even talk to me. Shake what your daddy's gave you, honey. I'm so crazy. Ooh, your dad's stuff a 20 in this. Oh. You fucking do something about this. What the fuck is happening? Hey, I got security.
Security! Security! What'd you fucking Hold say? Come on, big guy! Come on! There. No! Fuck! No! Come here, you little shit! Holy Go fuck! Go right now, Tracy! Hey, where you running off to? Dobre, takže ho musíme naháňat, OK, to nebyl moc dobrý nápad a pritom jsem nestlačil space, to automaticky na to vybehol. No jdeme ho naháňat, on má hen taký elektrický automobíl a my máme takýto naftový automobíl. Takže pojďme na to. Preto nám vlastně tak prebehol pred ksichtom ten auták prostě, aby nám ho ukázali, že wow, prostě pozrite sa, to by som si chcel zašoferovať a zrazu si to šoferujete. Dobre spravená hra, veľmi dobre spravená hra. Fakt prostě tie misie a ešte toto zaujímavé počasie je zaujímavé, veľmi. Zatrubíme si. Dobrú trubu to má. Rád by som, ale musím ho dobehnúť. Chybujem, že jeho sa dá dobehnúť. Podľa mňa to je naprogramované na tú konečnú scénu, ale uvidíme. Budem sa snažiť, veľmi snažiť. Není to najľahšie šoferovať takúto obrovského hovado, musí ide pribrzdiť pred odbočovaním. Nedá sa ho dobehnúť proste, to je nastavené tak. OK. Hej. Toto nový trak proste, ktorý nedokáže zraziť ona. Jeden posratý stĺp. Už 25. Jesus. What? Pokiaľ viem, tak tá misia končí v tých kanáloch, ale dobre. Aha, Lazlo Escape, to chápem. Sorry, nečakal som, že ma zastaví posratá tyčka, cez ktoré mám prebzúkol, jak nič proste, no. Môj fail. Storáč. Ideme ešte raz. Takže poďme na to. Dobrá práca. To už vieme, že ten je naprogramovaný. Tento tu tuším tiež predtým bol. Tento stratiť. Aha! Ja som si nevšimol, že mne tu ukazuje proste detach trailer proste pomocou podržania tohoto. OK. Niečo sme sa nového naučili, takže počas tejto misie môžete stlačiť right D-pad, takže ten to plusko proste smerom doprava a vtedy zhodíte ten trailer, ale vtedy idete aj o dosť rýchlejšie, ako pozerám. Bol drift s nákladiakom, zvykajte si. To nie je až tak. A nech si on ide len tady, ja si idem tady. To pretože sme videli, že on sem predsa len odbočí. Bitch. Tam uteká. Oh shit. Ja som to pribrzdil na ručná brzda na tomto aute moc nefunguje. Fungovať funguje, ale je taká zvláštna všelijaká. Proste nie je taká záberná, ako proste keď hodíte ten... Spiatočka sa s tým tiež dáva, ale to je vlastne poriadna brzda, normálne ABS-ko. Takže... Trošičku už generické to je zase. Ale my už sme vyčerpali skoro všetkým dialog. Sakra. Toto som aj trošičku vyčítal tej hre, že niekedy vám dajú na schvál proste na hovno auto a naháňate buď lepšie auto, alebo proste takéto, čo máme teraz. Že máme veľké auto, naháňame takéto auto proste a má to byť zábava, ale zábava to moc není, keď to prechádzate druhýkrát. Kedy som to spomínal? Spomínal som to, keď sme naháňali s Lamarom a Franklinom, s tou bielou dodávkou toho typka na tej motorke. To bolo tiež úplne na hovno, že naháňaj rýchlu motorku proste s niečím pomalým a to isté máme tu na. A toho nie som fanúšikom, ale nie je to niečo, čo by malo vlastne ovplyvniť nejakým spôsobom tú hru, akože ju, na ňu hejtovať alebo proste tak. Nie, tá hra je stále super, len toto je vec, ktorú im vyčítam trošičku, že to už je nudné proste, že to je také divné. No a tu na nám končí naša misia za chvíľočku.
On nám teraz ujít může, koľko chce, protože nám ujít neujde. Lebo my jsme na místě a jdeme se pozrieť, co nám k tomu má čo povedať. A jdeme spravit otcovskou pomstu. Takže se na to pustíme. Look, I'm just a dumb A-list celebrity trying to entertain America, okay? I got a lot of stuff going on right now, dude, besides you trying to kill me. Now I got multiple sexual harassment lawsuits, plus I'm an addict, all right? And I've relapsed. I can't stop jacking, dude. I jack it in traffic. What's your talent? I mean, aside from love and sex. Dude, haven't you seen my show? It's not live, it's not funny. That's my genius. I got no fucking talent. You clearly ain't being humble, T. You proved your point. This is your daughter. You should be wanting to rip the fucking ponytail off the back of this guy's head. And you! Pants off. There you go. All right. What are you doing now? I want you to dance sexy, celebrity. I mean, I need music, or... Are you trying to fucking annoy me? I need music. Huh? I'll dance. Good. I'll dance. All right. All right, now drop it like it's hot. Toto je moc. Nice and low. Come on, lower, lower. Come on. Bože, to jsou magory. Prechádzam to už druhýkrát a stále ma to baví, takže tá hra má veľmi silnú replayabilitu, proste, že si ju prejdete raz a môžete si ju prejsť znovu a znovu a znovu. Na speedrunovanie tá hra nemožná, doslova. Proste všetky tie dlhé idiotinské... Prídete za niekým proste z misie, to v Strangers and Freaks, tak máte ešte napríklad animáciu predtým, než začne samotná hra. Samotná misia, proste samotný dialog. Ja vás na to niekedy upozorním uprostred týchto. No. A my ideme teraz za Daveom. Ideme teraz za Daveom a je to proste o tom, že keď za niekým pristúpim, tak oni sa začnú rozprávať ešte predtým, než začne celkovo tá samotná kacína. Bearing down, all hooked up. Neviem, čo sú tie ďalšie dve veci, ktoré by mi to pomohli spraviť na zlatú, ale to je jedno. Takže, zavolajme si taxík, pretože je zbytočné sa tu teperiť proste a hľadať nejaký taxík, alebo sa tam snažiť dojsť, tak či tak toto budeme mať rýchlejšie. A tu si. Pískni, pískni, dobre. Bastard. Bastard. Za mnou nič není. Nusný bastard. Mohol zastaviť, až minulo mi zastavilo aj taxi, ktorý mal v sebe z pasažiera, čo som nepochopil. Hi. Vás majú takto odignorovať, ako spravil to tento. Right. OK. Dobre. Ako hovorím, takže na to speedrunovanie je to na hovno. Mike, hey, I'm transferring your cut of the jewel store take to your account. Madrazo's already got the house money, so you can rest easy there. Oh yeah. God for that. Oh yeah. Takže na Michaelovi sme veľmi pekne zarobili. A čo skoro Franklin začne dostávať od Lestera misie na Assassination. A ja vám teraz môžem povedať, že tie misie vôbec neprechádzajte. Proste ako uvidíte Lestera u Franklina, vôbec tie misie neprechádzajte, pretože to sú jeho assassin misie. A tie keď si prejdeme na konci hry, kedy máme asi okolo 30 melónov by sme mohli mať už vtedy, keď proste pôjdete naozaj cez to, aby ste zarobili. Toto je freak, to nechcem. To tu je to. Takže ako hovorím, proste keď si necháme všetky tie assassin misie na koniec, tak môžeme so všetkými tromi ľuďmi investovať do tej misie a zdvojnásobiť, teda o 50% asi získate väčší zisk, keď spravíte tú misiu proste na akciách. Takže ste schopní z 40 melónov spraviť 60 melónov. Proste, alebo 70, takže je to fakt, fakt bombové, keď si necháte tie misie na koniec a ja sa to pokúsim teda spraviť s týmto let's playom, s týmto prechádzaním, že nebudeme to prechádzať a keď doprechádzame kompletne celý dej, tak vtedy až pôjdeme, potom pôjdeme robiť ešte vedľajšie konce, lebo sa dajú spraviť aj iné konce a potom pôjdeme robiť to, čo som teraz spomínal, teda veľké peniaze, pretože ja som ukončil svoju hru. Toto bolo to. Zameralo sa to na neho a začala už ako keby kacína. To sa nedá prerušiť, až teraz by sa to niekde celé dalo prerušiť, je to na hovno. Ale počúvajte teraz dobre.
Fuck you. All right. I did it. Arrest me. You know what? You'll be saving my life. Cause you called it. Bože, ale ty animace úst a tváře jsou perfektné. You called it. Trevor. A couple days ago. But we haven't really talked about anything either. But if, no, when he starts asking questions about why you're not feeding worms south of the Canadian border. Oh, we got problems. Yeah, no shit. We're in it. Together. So, if your problems are my problems, then I guess that means that my problems are sort of your problems. Nope. What if I lose my job? Nope. Someone comes into my office, starts reading my files. Hell no. They'll see the things I did. I know a lot of stuff. I can cop a plea, get 5 years, but you... Fuck you, you ungrateful prick. I made your career. Je to hnuzela, tak čo musíme robit, no? No. And we better go about saving it together, because... You and I both know we can't let it go to shit now. Hmm? What do you need? This guy, Ferdinand Karamov. The agency claims he's dead. We at the Bureau think they're full of crap. We think he's being debriefed someplace. So? Apparently, he has information which will put me and my superiors out of circulation. Those agency fuckers have got the coroner's office locked down. We need you to verify the body. So how the hell am I gonna get in here? Well, you've played dead before, haven't you? Ouch. Well, fuck. A teraz vám ukážem. Call me when you wake up. I'll tell you what. No. No. A teraz sa pozerajte, toto vám nechám proste prebehnúť. Budem vám do toho kecať. To je celku zaujímavosť, ako sa dá filmnúť táto misia. Tu máme. Máme tu neznámeho bieleho muža, ktorý má v nadváhu. Neskôr 40. Poďme sa pozrieť. Proste Bleeder Burger, to má byť asi nejaký hamburger. Nie som si istý, čo s tým myslí. A ja mám stlačiť Ačko na to, aby som sa zobudil. Alkoholik sme. Stále si myslí, že 40-ročný fajčí. Niekedy cigary dokonca. Lucky girl having this thing on top of her, huh? She was probably relieved when he bought it. Awkward conversation with the spouse. Might have got some hush money. It's a win-win. Only loser is that the chumps who got to cut him open to rule cause of death. No. Teraz sa dívajte. What the hell was that? Don't worry, it's just gas. No. It's reanimating. You want to cut it in the coroner's office, you're going to have to lose the nerves. I've been around cadavers. Jsme pohli hlavou, já jsem pohl hlavou. Well, fresh is different. The ones you've seen have been on the shelf for a week. You can still smell this guy's breakfast. If you say so. Ah, the things I've seen in this place. Grown man you could fit into a sandwich bag. Bodies that are more maggots than flesh. This gas bag here is a blessing. Get ready with the bone saw and the rib spreader. You might want to hold your nose. A teraz se dívejte. Aj takto sa dá filmuť misia. Proste ho tam necháte ležať a oni ho tam rozrežú. Dobre, takže keď už sme toto videli a vypočuli sme si aj celý tento dlhý dialog, tak sa pustíme do tejto misie. Ja by som chcel ešte upresniť jednu vec. Neviem, či som to spomínal, alebo neviem, či som to už piatkovej v dieli mal. Už konečne mám tie nastavenia smart translátoru pre tú myšku a klávesnicu, takže sa mi konečne dobre mierí a už som konečne vypol auto aim. No, a teraz sa rovno prebudíme. Už mi dovol sa prebudiť. Shut the fuck up. Back from the dead, motherfucker. Dobre. A vítajte všetci, sme tu a čakáme na niekoho, kto by nám prišiel nejakú zbraň.
No. Come on. Might be in the other room. No, a on sa ide pozrieť do tej druhej miestnosti. A my pravíme takto. You wanna end up on the slab? Rásk mu jednu. Vybereme si rovno zbraň. Ideme sa pozrieť na tie tela. To je žena. A hento druhé je tiež žena. Čiže poďme a zavoláme. On sa pozrel na to prst proste a myslel tým, že to není on proste, že podľa prstu to není chlap. Ferdinand Karamov. It's on some big black lady. Definitely not your guy. Okay. The agency have the lower floors on lockdown to prevent a leak. I got a guy who can cut the power to give you some help. But you'll have to get upstairs if you're gonna get out. OK, neviem, či ste si všimli, ale oni sa spawnli predo mnou. Sakra, tu mám stále ten auto a im zapnutý, sakra. Necháme ho zapnutý, nech ten let's play vypadá aspoň nejako, že sa aj trafiť viem. Dobre, ešte niekto? Už niekto? Po pekný ženský výkrik. OK. Dobre, máme brokádu. Tak si zoberme brokádu a zoberme si aj... Aha. Musím ísť tady to. Som celku nechápal, čo sa tam najprv dialo. Dobre, toto nebolo príjemné. Čo mám s tou myškou? Je to vôbec ten smart translátor, ktorý mám zapnutý, alebo nemám menšiu senzitivitu? Jo, teraz mám dobrú senzitivitu, ja som mal zmenenú senzitivitu na tej myške. Dobre, takže ideme clearnúť toto poschodie. Dobre, škoda, že tu není tlačítko na zohnutie, chcel som mu tam dať nejaký pekný teabag. Bohužiaľ nejde. Ó. Dobre, to sú nejaké divné hitboxy tu na. Dobre, dáme si pištol, tá ma baví najviacej. OK, som dead. Shit. Bolo úplne nešťastie v tom mojom mierení proste ako... Keď máte ten auto aim, vidíte ako vás to dokáže strašne odpraviť proste počas tých misií občas. Takže ja si dám escape a ideme si vypnúť auto aim. A teraz už to nechám naozaj na svojom vlastnom mierení. To je v settingoch. Control C, assisted aiming, traditional GTA, free aim, kompletný free aim proste bez žiadnych, pardon, mne sa to preplo naspäť, kompletný free aim bez žiadnych bullshitov. Takže takto sa to bude chovať a musím si na to trošičku zvyknúť, takže ideme po schodoch. Containment, containment, containment. Čo, trafil som každú tú blbú... A hovadinu proste, ktorá tam bola tu tyčku, neviem, no čo už. Ahoj. Na tomto poschodí nikto nebola, tu bol tupek. Dobre, takže znovu sa prepracujeme sem hore. Zem hore a spoza hentoho vykúkne týpek, ktorého rovno odpravím. Prebehnem si sem. Trust
Kde jsou? Alebo ty nie. O, to bolo bystré od tej hry ma hodí na hentú stranu. A není stále dobré to mierenie. Ešte bude treba upravovať to mierenie stále. Prebíjaj, prebíjaj, prebíjaj! Dobre. Máme svoje zbranie? Nie. Tu, ja som myslel, že som zobral svoje zbranie, ale pritom som zobral niekoho zbraň zo zeme. Tu sú niekde Sakra, však teraz som tam bol! Well, fuck. Tu je to. No. OK, to o moc viacej zbraní vážne nemám, ale mám tu brokovnicu, to strašne moc. Náboj mi, takže sa poďme postarať o tú a ideme teda na miesto, na ktoré máme ísť. Aha, lekárnička, bomba. Človek odpočíva. A ja mám vyskočiť z okna. Takže vyskočme z okna. Veľmi pekné misie proste, ale fakt to mierenie je úplne na hovno, ja nechápem ani prečo proste. Doteraz sa mi mierilo úplne v pohode proste, ako keby som mal malé FPSK alebo ako... Neviem, musím sa s tým pohrať ešte neskôr proste, možno sa mi prestavila myška, sa mi resetla, keďže som to celé odpájal. Celý počítač, vlastne notebook a všetko možné, tak sa mi možno nechtia zresetli nastavenia myše. A dovidenia. Dobre, perfektné šoferovanie. Dobre. Takže, fízli. Prdel, ja som to auto vôbec nevidel. Uhni boha! Musím ich striasť niekde. Okej. Okej. Dobre. Dobre. Cez auto prejdem, ale cez drevený box, v ktorom býva bezdomovec, nie. To teší. Ja mám odtiaľ to dostať, tady je to. Auto strašne šmikuje na mieste a preto sa strašne s ním ťažko odštartováva, keď zabrzdíte, aby ste sa trošičku spamätali, že kde ste, čo sa deje. Dobre, myslím, že teraz trasem policajtov. A už pozerám na mape, kde by som mohol odbočiť. Dobre, stratili vizuál na mne a... Sakra, tá helikoptéra... No toto je zase v prdeli. Najdu ma. Alebo? Dobre, som OK. Takže podarilo sa nám zdrhnúť fízlom. A to je druhá misia dnešného dielu, takže už to ukončíme. Mám 3 hviezdičky a... Ten bastard sem ide. Našiel ma. Hop! On sa otočil. Pozrite, kde bol. Šiel hore. Hey, Mike. Lebo čo? Hey, we need to talk. Quick. Meet me at those oil derricks just outside town, El Burro Heights. No, tak ešte spravíme teda toto. Man, that don't sound too good, homie. Look, I'm on my way. No takže keď toto bola súčasť tej misie, tak musíme ísť aj toto spraviť ešte. Ale ja sa s vami už pomaličky lúčim, lebo to už bude len vážne jeden dialog. Dave, ešte týmto Daveom telefonát. You know how many spooks I just ran into? I'm sorry. They're not nice people if that's a consolation. What's going on? There's a big target out there. Something in the shadows. The data algorithms are reading off the charts. Whoever finds it, the Bureau or the agency, is gonna get a big bump in funding. Like I care about your funding. I'm out, Dave. You're not. I need you to meet my boss. We'll be downtown in the plaza between the FIB and the IAA buildings. The IAA building? You fucking kidding me after the spat I just had with those agency men? Relax. They won't be looking there. They never expect an inside job. Takže ako vidíte, ideme sa ešte porozprávať s Franklinom, pretože sa veľa vecí zmenilo. Objavil sa Trevor, začali sme robiť pre vládu. Celé je to dosť na hovno. Tak ideme sa porozprávať s Trevorom. Nehovorím s Trevorom, s Franklinom sa ideme porozprávať.
No a to je všetko na tento díl, takže dropnite nějaký ten like, ak máte radi túto hru a páčia sa vám moje videá. A subscribeujte, pokiaľ ste tu noví, aby ste vedeli, kedy pridávam nové videá. Pridávam nové videá každý deň. You remember, I told you I know people. Feds who looked after me when I retired. You did? Yeah, I did. I mean, you did? I don't know. Shit, Jesus Christ, Franklin. I got so many stories, I can't even keep them straight. I'm full of shit. Yeah, but you're full of shit. Všimnite si, že to sú naozaj priestrelnice z tej ramena. Aj na jednej strane flag, aj na druhej. Yeah, I mean, I'm a great thief, but you know, it's the other shit that I ain't got figured out. So what's the deal, man? What's the deal with the Bureau, man? This clown, I mean, he's an okay guy, fucking cocksucker. We did a deal a long time ago. Didn't go quite the way it was supposed to go. Wrong guy got killed. So I had to go into kind of an informal witness protection program. He helped me. I didn't reveal secrets of his. And everything was cool. Problem started when recently I became unretired. I mean, he shows up, starts calling in favors, telling me to do shit. I mean, look, Franklin, I'm working for the fucking feds. Oh, fuck, man. Oh, fuck, man. Yeah, and that ain't even the worst part. Did I ever tell you about Trevor? Man, I think so. Shit. Well, if you only think so, then I wasn't being completely honest. He's, I don't, hell walking on earth. That's what he is. Well, let's bury this motherfucker. Oh, yeah, good luck with that. Shit. I mean, Trevor and I got history. Complicated fucking history. Look, I've done a lot of things that I ain't proud of. Okay, I never claimed to be an angel. But you meet Trevor, Franklin, you'll swear I am an angel. So what's the mood here, man? I don't know. Fuck. I'm just gonna, you know, try to play both sides. You know, until I can find a way out of this shit. All right, man, look, man, you help me. Way I see it, man, the least I can do is help you. It's a death sentence, Franklin. Man, I ain't trying to hear all that shit, man. If the Bureau ain't gonna take you to court, them motherfuckers just hustlers anyway. And I ain't finna let no motherfucking cat think he's so motherfucking crazy run me up a tree. Fuck that. Hey, you're a good kid, Franklin. This means a lot to me. Like I told you, I'm a terrific thief. I'll find something for you. Big. Now, come on. You better take off. Alright, man, I'm with you. I'm with you. Toto bolo vyvíjanie vlastne trošičku príbehu tejto hry v dnešnom dieli. Dnešný diel bol to nejaký dlhší, neviem koľko sme tu strávili, viete, že ja mám strašne zlé pojemy o čase. Typujem to tak na 40 minútovku a tým pádom vlastne... Ako ste videli, proste dosť sa tu zmenilo, takže pracujeme pre vládu, Franklin do toho ale ide s nami, objavil sa Trevor, stretli sa, ako veľmi pekný diel, sa mi páčili tieto misie, veľmi, veľmi sa bavím proste na tej hre, vrelo každému odporúčam, pokiaľ máte Xbox proste alebo PlayStation 3, kúpte si tú hru, zahrajte si tú hru, pokiaľ nemáte, nerozmýšľajte na tom, že si kúpite Xbox kvôli tejto samotnej hre, pretože neoplatí sa to. Za mesiac, dva stačí príde platiť možno stovku. Alebo dve proste k tomu, aby ste si kúpili PlayStation 4 alebo Xbox 1, takže radšej to. No a ja sa teraz nám píše ten, čo sme mu zaplatili ten barák. No ale ja sa s vami tým pádom už naozaj teraz lúčim. My sa uvidíme zase niekedy inokedy a dovtedy sa majte. Subscribujte kanály, ak ste tu noví a zaujíma vás vlastne trošičku GTAčka, iné hry, ale samotne Let's Play a podobne. A pokiaľ nie, tak ďakujem, že ste sa tu zastavili. Ďakujem, že ste sa dostali až po túto časť tohoto videa a dropnite nejaký ten like. A majte sa teda. Peace.